Ak ťa každé ráno budí tlak a každý večer zaspávaš myšlienkou, čo ak to nezvládnem, tak to nie je život, to je prežívanie v strachu. Strach o budúcnosť a financie je jednou z najlepších fóriem vnútorného napätia. Niekedy ani nejde o peniaze. Ide o pocity istoty, o to, že nevieš, čo bude. A tvoje telo sa stáva väzňom v budúcnosti, ktorá ešte sa nestala. Ten strach nie je tvoj nepriateľ. Je to nevyplavená emócia z minulosti. Možno z detstva, kde peniaze znamenali hádky, tlak alebo hanbu. Možno z obdobia, keď si musel prežiť bez pomoci. A teraz tvoje telo spúšťa alarm znova a znova. Dýchanie, práca s nervovým systémom a čistenie týchto vnútorných spúšťačov mení všetko. Keď sa zmení tvoj vnútorný svet, budúcnosť prestane byť hrozbou. Začne byť možnosťou. A práve aj to robíme v rámci Metodiky od víťazov. Som Tibor Michalko a som autor Metodiky od víťazov.